Takže, milí absolventi, vážení rodičia, vzácni hostia. Sú dni a chvíle v živote človeka, kedy sa na chvíľu pozastavíme a nostalgicky spomíname, rekapitulujeme kus cesty, ktorá ubehla v radostných i všetných dňoch jeho života. Pre našu školu je takýmto okamihom práve deň, kedy doznejú posledné tóny, dopovie sa posledné slovo, dotancuje sa posledný takt, umie sa štetec a postavia sa na toto pódium absolventi školy v danom školskom roku. Po 9. krát vítam absolventov 4 študijných odborov základnej umeleckej školy z prekrásnej budovy Art School Desidera Štravka. Vítam rodičov, pedagógov, starostu obce Smižany inžiniera Michala Kotradyho a všetkých milých hostí. Dnes mám možnosť na chvíľku otvoriť kroniku života tejto našej školy, listovať v nej, hľadať a objavovať všetko to dobré, čo ste za roky pôsobenia v nej urobili, zažili. Je potrebné spomenúť si na tých, ktorí vo vás zanechali svoj rukopis. Vôbec ste si neuvedomovali, že vaši vyučujúci sa vám snažili odozdať množstvo svojich skúseností, vedomostí, primerané vašim schopnostiam a danostiam, ale hlavne snažili sa naplniť cieľ a poslanie školy, pre ktoré ste k nám prišli. Upevňovať kreatívne myslenie, rozvíjať emočnú inteligenciu, neustále pestovať zmysel pre dobro a krásu, poznávať svet a hľadať v ňom svoje miesto, viesť človeka k vyšším duchovným hodnotám, k morálnemu konaniu, usmerňovať vkusovú orientáciu, pestovať odolnosť voči tlaku, reklamy a díči. To sú len niektoré z vytýčených cieľov školského vzdelávacieho programu našej školy. Keďže ste si dobrovoľne zvolili tento druh štúdia, aby ste zmysluplne využili svoj voľný čas, pristupovali sme k vám individuálne a snažili sme sa pripraviť vás k zvolenému štúdiu na stredných a vysokých školách. Vaši pedagógovia, tak ako aj vaši rodičia, viedli vás k zodpovednosti za vlastné konanie, posilňovali vzájomnú dôveru, priateľstvo a uvedomenú disciplínu. Veľký dôraz sme kládli na nadstavbu vyučovacieho procesu, zapájaním žiakov do súťaží, prehliadok, vystúpení a vernisáží v oblastiach, v ktorých majú predpoklady uspieť a rozvinúť svoj talent a šikovnosť všetci, ktorí sa o to snažia. Je radostné konštatovať, že škola má aj v dnešných časoch dostatok žiakov, že široké okolie a odborná verejnosť oceňuje prácu našich učiteľov a rodičia nám s dôverou zverujú svoje ratolesti, aby sme ich pripravili do života, aby sme ich viedli, formovali, vychovávali, ale hlavne rozšírili poznanie v oblasti umenia. Naša škola je živý organizmus, pracuje, hýbe sa, dýcha, raduje sa i smúti, delí sa vpred, bojuje o svoje miesto v spoločnosti. Je večne mladá, žije hudbou a smiechom detí, neustále sa v nej niečo deje, nové sa rodí a staré zase zaniká. Len deti zostávajú stále tie isté. Škola je mladá svojím duchom, svojimi žiakmi, myslením a prácou. Milé kolegyne, kolegovia, pri tejto príležitosti vám želám veľa elánu pri výchove ďalších takýchto skvelých umelcov, svedomitých, múdrych a podnikavých osobností. Viem, že každý človek túži byť užitočný, niečo v živote dokázať, nájsť si miestečko na tomto svete, ktoré by po ňom zostalo. Milí absolventi, verím, že aj vy si nájdete takéto miesto, na ktorom bude váš umelecký podpis. Pre nás všetkých ostáva takýmto miestom naša škola na námestí Pajdušáka 2 Smižanov, do ktorej môžete kedykoľvek vstúpiť, nazrieť, pozdraviť, či opýtať sa napríklad na voľné pracovné miesto pre vás. Radi si pre vás spravíme chvíľku. Dnes tu stojíte skoro ako profesionálni umelci. Podarilo sa vám to predovšetkým vďaka vašej snahe, ale aj vďaka vašim obetavým rodičom a starým rodičom, ktorí vás k nám pravidelne nosili a zverili do rúk učiteľov umenia. Touto cestou sa chcem poďakovať aj vám, rodičia, za trpezlivosť, zhovievavosť voči niektorým problémom, ktoré sa v priebehu štúdia niekedy z organizačných dôvodov možno vyskytli, ale predovšetkým za podporu našich aktivít. Nesmierne si vážim prístup niektorých rodičov, ktorí nám bez váhania pomáhali,
či už materiálne, alebo napríklad s dopravou a so všetkým, čo bolo spojené s účinkovaním niektorých našich najúspešnejších absolventov na rôznych festivaloch, súťažiach či rôznych kultúrnych podujatiach. Ešte viac ma teší fakt, že aj napriek zlej ekonomickej situácii v našom regióne, ale aj na Slovensku, sa podarilo vašim rodičom zorganizovať tento skvelý večer. Tak si ho spolu vychutnajme a užijme. Prajem všetkým veľa úspechov a teším sa na skoré stretnutie s vami všetkými a na ďalšiu krásnu spoluprácu.